Úroda pod strechou je znamením toho, že poľnohospodárske družstvo Senica sa mohlo naplno sústrediť na prípravu tradičného dostihového dňa, ktorý sa konal v nedeľu 19. augusta. Mimoriadne horúce letné počasie prilákalo na závodisko do Čáčova 1809 platiacich divákov, čo bolo asi o 300 menej ako vlani. Pitný režim bol v tento deň mimoriadne dôležitý a s horúčavami bojovali ľudia i kone. Na programe bolo 5 rovinových zápolení a jedny prekážkové preteky na 3700 metrov. Úspešná trénerka poľnohospodárskeho družstva Senica Zuzana Kubovičová pripravila na preteky 4 svojich zverencov. Hneď v prvých závodoch štartovala Timea zo stajne Vadual a hnedka Buket z poľnohospodárskeho družstva Senica, ktorá prišla do cieľa druhá. 6-ročný hnedák Templer zo stajne Alchem skončil na 4. mieste a 3-ročná kobylka Tamarka z Vadualu finišovala v posledných pretekoch na 2. mieste. Dostihový deň v Čáčove bol výnimočný aj pre mladú džokejku Mariku Podloučkovú. S koňmi pracuje 3 roky, za rok pretekania absolvovala 9 meetingov, ale svoje prvé víťazstvo zaznamenala práve v Senici. Je to úžasný, je to prvý kuň, krásne svezení. No je to nakopnutí a vedieť, že s tým neskončiť. To krásny pocit. S pestrením dostihového dňa nielen pre detských divákov boli dostihy miniklusákov a poníkov a sprievodný program, v ktorom sa predstavili členovia policajnej kinológie a hypológie. Priamo na dostihovej dráhe predviedli ukážky svojej práce, ako špeciálne vycvičené kone zasahujú pri demonstráciách, futbalových zápasoch či sprevádzaní vzácnych delegácií po celom Slovensku. Príslušníkov Policajného zboru Slovenskej republiky na koňoch môžete stretnúť napríklad v centre Bratislavy.